Ahojte, moje meno je Matej a v dnešnom krátkom videu vám ukážem, ako môžete svoj nový Mavic Mini 4 Pro pripraviť na prvý bezpečný let. Pri vytiahnutí drona z krabice sa uistíme, že na drone nie sú žiadne nálepky ani obaly, predovšetkým v oblasti batérie a gimbalu. Keď máme odstranené všetky ochranné obaly, môžeme dron začať nabíjať. V prípade, že máte túto verziu dronu, to znamená bez battery hubu, baterka sa nabíja priamo cez dron, cez USB-C konektor. USB-C konektor sa nachádza priamo vedľa slotu na microSD kartu. Zároveň cez USB-C sa nabíja aj ovládač. Jeho port nájdete na spodku, tiež vedľa slotu na microSD kartu. To, že je dron alebo ovládač plne nabitý, spoznáte podľa 4 svietiacich LED diód. Keď už máme dron aj ovládač nabitý, môžeme prísť k prvému zapnutiu a spárovaniu týchto dvoch vecí. Ale predtým dron treba rozložiť, aby nedošlo k poškodeniu mechanických súčiastok dronu. Dron sa rozkladá nasledovne. Najprv odložíme krytku gimbalu, potom odstránime krytku vrtul a nakoniec rozložíme nožičky. Pri tomto modeli v podstate nezáleží, v akom poradí tieto nožičky rozložíte. Teraz môžeme dron bezpečne zapnúť a spravíme to nasledovne. Tlačítko na zadnej strane drona stlačíme raz, pustíme a potom približne 2 sekundy podržíme, kým sa rozsvietia všetky svetlá. To, že je dron zapnutý, spoznáme podľa toho, že sa nám pretočia vrtule, nakalibruje sa nám gimbal a vzadu budú blikať svetlá. Keď dron bliká na žlto, znamená, že je pripravený na párovanie. Vtedy zapíname ovládač a ovládač sa zapína úplne rovnako ako dron. To znamená jedno stlačenie tlačítka vypnúť a potom podržíme 2 sekundy. To, že ovládač zapnutý, spoznáme podľa zvuku a toho, že nám naskočí obrazovka. Pri prvom spustení je treba ovládač zaregistrovať a spárovať s dronom a zároveň je potreba zaregistrovať seba ako pilota. Ak už máte nejaký DJI účet, stačí sa normálne prihlásiť, ako by ste sa prihlásili do aplikácie na telefóne. V prípade, že to nemáte, účet si vytvoríte. V prípade, že už máme ovládač aj dron spolu spárovaný a zaregistrovaný, môžeme ísť von na náš spoločný prvý let s novým dronom. Dúfam, že vám toto krátke video pomohlo s prvým spustením a prvým letom s vašim novým dronom. V prípade, že by ste sa zaujímali o podrobnejšiu recenziu tohto dronu alebo by ste chceli vedieť viac o jeho nastaveniach, kliknite na odkaz dole v popise. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, tak sa zatiaľ majte a veľa šťastných hodín vo vzduchu. Ahojte.